Veľmi pekne ďakujem. A toto bol 11. reflektor občianskeho združenia Kandeláber a majte sa fajn. Ja som ešte chcel, že spomenul si Miša Meška, na toho chodte určite, hej? On je fakt borec. Na toho sa príďte pozrieť. Čau Miša, ak to náhodou pozeráš. Teraz je zo mňa youtuber. Čaute, tu je Frlo. Kamarátky, to je Frlo, to je Matej a toto je Braňo. Tu ešte je náš kamarát Jakub, ktorý nás pozval do Bardejova a my dneska všetkým chceme ukázať, ako sa stať youtuberom. Tuto sú mladí chalani a dievčatá, ktorí za chvíľu vyberú mobil a ja im len chcem ukázať, ako sa to robí. Kamarátky, Ondrej z Košic, čaute. Aj my vám ďakujeme, že ste došli sa kúknúť na nás. A ešte fakt, pokiaľ máte niekto tvorivé ambície a chceli by ste robiť, prosím, robte. Fakt. Dajte nám odber. Naozaj, ja som vždy hrozne rád, keď sa niekto rozbehne a začne tvoriť to, čo ho baví. Robte do nich. Kto má Instagram, tak Matej Zrebný a Lukáš Kovaj. Lukáš Kovaj, ty si na Instagramu? Čo si normálne? Ja to nemám čas. Nie? Iba loguješ. Dajte tam follow, nám to poteší nás, mňa a jeho. Ja už vypínam, ale streamu už vypínam. Už nás vypínam, prosím. Chceme ísť na pizzu, čaute. Toto je ten internet. Chceš na pizzu? Tak to vyzerá. Ideme na pizzu. To niekde bude? Ideme na pizzu, bude to všade, kamarát. Ja nemôžem pizzu, ja som bodybuilder. Dobre, kašli na to. Zajtra ideme do Bardejovských kúpeľov a spravíme si taký klip, že sa všetci, jak sa hovorí, dozvedia, kde je Bardejov. Povedz ty. No Bardejov je na východe a išli sme sem dlhých 6 hodín z Bratislavy a je to naozaj, ale fakt pekné mesto. Pekné, svetlá, kostoly. Takže nič z toho nevideli, ale zajtra si to pozrieme, kamaráti, kamarátky. Ahojte, Bardejovské kúpeľe nás čakajú. Fantasticky!